jednu prináša. Namaste, milé osmičky. Takže už viete, ako to funguje. Zrejme ste už videli aj ostatné videá. Toto je pre vás. Toto je pre bytosti, ktoré sú obdarené osmičkou, a to je pokiaľ je to deň vášho narodenia, to znamená ste 8., 17. alebo 26. Osmička je váš dar, vaša prirodzenosť. Pokiaľ je to vaše životné číslo, je to vaše poslanie stať sa tou osmičkou a všetkými esenciami tej osmičky. A pokiaľ je to vaša výzva, to je to číslo, ktoré dostaneme, keď prepojíme, keď spočítame deň a životné číslo. A pokiaľ vám vyjde osmička, je to súčasť vašej cesty, je to vaša výzva, ktorou máte prejsť a ktorú vám život bude neustále prinášať do cesty, aby ste cez túto osmičku naplnili vaše poslanie. Ktoré môže byť úplne iné číslo, hej. Takže, osmička v tarote znamená sila alebo božská spravodlivosť. Je to energia. Je to sila. To je podstata osmičky. Stať sa silou a otvoriť sa poznaniu, že všetko je energia. Že podstatou života je nekonečná hojnosť, ktorú máte zažiť a stať sa ňou. Že hojnosť neznamená mať peniaze, mať dom, mať auto, mať túto pozemskú, fyzický dostatok mať. Ale že hojnosť a energia znamená sila, vitalita, živosť, moc, ktorú môžete zdieľať s inými cez podporu, cez energiu príjmania a dávania. Je to energia, ktorá zároveň tou veľkou výzvou je rovnováha. Osmička je karmické číslo a často je spojená práve s tým očistiť zaťažujúce programy, ktoré sú vo vašej mysli, vo vašom podvedomí. Možno je to rodová karma. Najmä pokiaľ je to vo vašom kľúči, pokiaľ je osmička. Jednoznačne je tam súvislosť s očistou vašej karmy. Buď rodovej, alebo karmy, ktorá je súčasť vašej akáši. To znamená, čokoľvek vám do života prichádza to preto, aby vás to priviedlo do rovnováhy. Prevziať vlastnú silu. Osmičky bývajú často najmocnejší ľudia planéty, ale tým, že sa to celé teraz mení a podstatou života sa stáva láska a celý systém rozhodovania, celý systém moci nie je v ovládaní a manipulácii, ale v zdieľaní lásky a hojnosti pre všetky bytosti. Vy máte proste prístup k hojnosti. Vy máte kanál. Ste v takom, ako keď nabiješ telefón do nabíjačky. Vy máte toto napojenie na zdroj hojnosti. Pokiaľ vo vašom živote máte pocit, že naopak, máte pocit chudoby a nedostatku, či už vo fyzickej rovine, alebo v úrovni vzťahov, je čas uvoľniť programy chudoby. Je čas si uvedomiť a poďakovať za to, čo máte, a hojnosť k vám začne prichádzať. Alebo je čas obdarovávať druhých tým, čo už máte. A vtedy sa tá hojnosť rozbehne. Čo vám na toto obdobie
tieto karty, aký výklad príde od tohto novu, ktorý prebudza dary ducha nám všetkým. Tak. O čom to je? Posol svetla. Čo tomu podporuje? Zdieľanie. Čo prichádza z hora? Zdravie. Čo je vo vnútri? Kristus. Minulosť. Zrodenie sa cez Gáju. Čo máte robiť? Bože, tá skúška, tá väža, ako vychádza teraz však. Momentálne aj liečenie vzťahov vychádza často. Zvonka. Hviezdna brána. Čo tomu podporuje? Energia ženy. Bohyne. Kam to vedie? Prítomnosť. Tak. Hovorím ku všetkým poslom svetla. Aj tento výklad je pre všetkých poslov svetla. Pre vás všetkých, ktorí nesiete kľúče k navýšeniu vibračnej frekvencie. Ste poslovia svetla a vašou prirodzenosťou ako osmičky je zdieľať, čím viac dávate a dávate to, čo vo vás cítite, že je čisté, že je živé, že je kryštalicky žiarivé, že vám prináša radosť. Tak to dávajte, pretože vtedy zdieľate to najčistejšie z vašej duše a z vášho vedomia. To sa znásobuje a rovnako tá čistá energia a všetko, čo potrebujete, prichádza k vám. Čiže otvorte všetky tie tepny vášho zdieľania a dávajte, dávajte. Je čas dávať. Je čas dávať. Zhora prichádza zdravie. Na to, aby naozaj, lebo máte otvorené prepojenie na hviezdnu bránu a cez hviezdnu bránu na energiu vášho hviezdneho domova. Tak zhora k vám prichádza, dajte si do poriadku svoje telo. Je celkom možné, že momentálne zažívate a mám pocit, že teraz to zažívame všetci. Príznaky vzostupu. Transformačné príznaky. To znamená, telo dáva zabrať. Je dôležité sa postarať o svoje telo. Prijať tú energiu a urobiť to, čo vám robí dobre. Očistiť svoje telo, častejšie chodiť na prechádzky. Vy viete, čo už máte robiť. Vy ste osmička. Vy viete, ako svoje telo dať do žiarivej podoby a žiarivej energie. Niekomu pomôže yoga, niekomu naopak. Pomôže rozbehať vo vnútri najčistejšia Kristova energia. Najčistejšia Kristova energia. Privolajte si Krista k sebe. Precíte, ako vás prevádza tými výzvami a tými skúškami, ktoré sú spojené s mocou, ktoré sú zároveň spojené so všetkými skúškami, ktoré vami teraz prechádzajú, či už cez energetický systém vášho zdravia, vášho tela, alebo vo vašej práci, alebo vo vášom vzťahu, kdekoľvek. Hodne sa to deje vo vzťahoch.
teraz. Mm-hmm. Venuša vstúpila teraz do znamenia blížencov. Je čas hovoriť, je čas komunikovať, je čas pustiť ventil. Takže skúška prejsť s dôverou, aha, a otvoriť sa zmene. Toto som doplnila na túto väžu, na túto skúšku. A je tam zase tá sedmička. Takže sa spojite so sedmičkou, pretože sedmičke vyšli veľmi podobný výklad. Otvorte sa zmene. Učinte tú zmenu. V dôvere. V pravde. Pretože naozaj tá hviezdna brána je otvorená. A tie bytosti svetla, bytosti lásky, bytosti vášho hviezdneho domova sú pri vás. Čo tomu podporuje? Žena. Komunikácia. Odvaha. Teraz hovorím ku všetkým ženám. Dnes som maľovala palác Aténu. Ešte není domaľovaná, ale to hlavné... Počkej. Ježiš. To hlavné tam je. Je to bohyňa, ktorá v sebe nesie energiu odvahy, sily, transformácie. Je princípom Isis, je princípom bojovničky pravdy. A je teraz čas naliať si čistého vína a zažívať pravdu. Povedať si tú pravdu. A vnímať tú pravdu. Je čas silných žien. Je čas tú pravdu hovoriť s láskou, ale jasne. Kam to celé vedie? Prítomnosť? Čiže ešte momentálne sa formuje tá energia. Ešte nie je... Ešte to nie je celé dozreté, ale pritom, keď už sa rozhodneš niečo konať, konaj v prítomnom okamihu. Neodkladaj rozhodnutie. Znamená to, a ešte jedna karta, a ak to nie je jasné, vstup do meditácie. Pomodli sa. Požiadaj o riešenie. Požiadaj a prepoj sa so svojimi svetelnými majstrami. Prepoj sa so svojou vnútornou múdrosťou. Pretože vy máte v sebe tak obrovskú silu, že keď je správne nasmerovaná tá sila, tak dokáže byť veľmi efektívna. Ale keď tá sila nie je vo vnútri zušľachtená a spracovaná, ten plameň, ten oheň, tak dokáže narobiť veľa škody. Zušľachtite tú svoju silu tou múdrosťou, tým seba prijatím, tou zodpovednosťou. A nasmerujte ju na ten proces zmien, ktorými teraz prechádzate. Podobne ako sedmičky, dôverujte tým zmenám. Je čas. Inate, telo ti to hovorí. Veľmi vo výklade vychádza teraz Archaniel Haniel. Telo a tvoje pocity ti hovoria. Keď očistíš svoje telo a keď zjemníš svoje zmysly a svoju intuíciu, tvoja inate ti jasne povie, čo máš urobiť. Aktivácia svetelných kódov zostup. A to sa teraz deje. Aktivuje sa, energetizuje sa tvoje telo. Vnímaj to a umožni to. Archaniel Jofiel. A posledná karta, proces zostupu. Celý čas o tom hovorím. Vy osmičky prechádzate hodne navibrovávaním a aktiváciou svojho tela. Pozrite si
video, ktoré som dala na tento nov, veľa o tom hovorím, pretože deje sa to nám všetkým, ale najmä vám, osmičky, pretože vy ste tie transformátory, tie generátory, tie všetky tory, proste všetky tie vaše telo a energetický systém je zdroj transformácie kozmickej energie do pozemskej roviny. A ide to cez vaše telo. Tak, buďte zdraví, dávajte na seba pozor. A hlavne, v zdravom tele je zdravý duch a platí to aj opačne. Keď je duša šťastná, duch je jasný a telo je zdravé. Namaste. Ľúbime vás.